Všetko sa to začalo 9. júna 2023, keď bola Bella Montoya, staršia 76-ročná žena, na dvore svojho domu a polievala svoje rastliny. Bola to staršia žena so zdravotnými problémami, ktoré boli u niekoho v jej veku bežné, no nikdy nebola vážne chorá ani nemusela podstúpiť operáciu v nemocnici. Nedalo sa ani len predstaviť, ako veľmi sa jej šťastie v zdraví zmení za pár hodín. Montoya bola hrdou matkou 5 detí a 8 vnúčat, z ktorých posledné malo iba 8 mesiacov, pričom všetci žili v rovnakej štvrti v Babahoyo. Bola to veľká rodina žijúca na skromnom mieste, ale boli tam šťastní a nepotrebovali k životu veľa. Všetci pracovali v rodinnej firme predávajúcej potraviny v stánku na trhu s názvom Dona Bella. Ich práca ich neobohatila, ale s tým, čo si denne zarobili, mohli prežiť. Bella sa stala hlavou rodiny potom, čo jej manžel pred rokmi zomrel na rakovinu pľúc. Všetci ju rešpektovali a milovali, takže keď sa Bella cítila chorá alebo niečo potrebovala, všetci sa ponáhľali, aby jej pomohli. Avšak ráno, keď sa tento príbeh odohral, rodina pracovala na trhu a nemohla jej pomôcť tak rýchlo, ako by chcela. Bella polievala na dvore svojho domu rastliny, no keď sa však zohla, aby poliala jeden zo svojich rúžových kríkov, stará žena si všimla bodavú bolesť v hrudi, ktorá ju úplne paralyzovala. Bella takú bolesť nikdy predtým nezažila. Bolesť sa každou minútou stupňovala a staršia žena cítila, že jej celá pravá strana tela ochrnula. Bella cítila, ako jej znecitlivelo celé telo a to ju priviedlo k panike. Starenka si nevedela spomenúť, či je nejaké z jej detí doma. Pamätala si, že v to ráno museli odísť veľmi skoro, aby si išli na trh vyzvihnúť nový tovar, ale dúfala, že sa jeden z nich vráti skôr. "Prosím, pomôžte mi, myslím, že zomieram," kričala zo všetkých síl, no nikto ju nepočul. Bolesť Bellu nakoniec premohla a stratila vedomie. Našťastie jej najstarší syn Gilbert prišiel domov len 15 minút potom, čo stratila jeho matka vedomie a dokázal jej pomôcť. "Mami, počuješ ma? Čo sa ti stalo?" Gilbert kričal tak hlasno, ako len mohol, pričom ju jemne plesol po líci, aby sa prebudila. Ale nemalo to žiadny účinok. Jeho matka bola stále v bezvedomí a zdalo sa, že nereagovala na žiadne podnety. Keď skontroloval jej puls, videl, že jej srdce stále bije, ale tak pomaly, že to bolo takmer nepostrehnutelné. Gilbert nechcel čakať na sanitku a tak sa rozhodol, že svoju matku odviezie sám do najbližšej nemocnice, aby ju čo najskôr ošetrili. Gilbert sa ponáhľal ako len mohol a odviezol svoju matku do nemocnice Martin Icaza v Babahoyo v Ekvádore. Keď tam prišiel, pár zdravotných sestier poháňalo jeho matku na nosidlách, aby sa o ňu postarali. Gilbert bol zarmútený a počas čakania na chodbe zavolal ostatným súrodencom, aby im povedal, čo sa práve stalo. Gilbert prosil zdravotné sestry, aby jeho matku zachránili, no žiaľ, po viac ako hodine strastiplného čakania, lekári potvrdili jej smrť a vyjadrili Gilbertovi úprimnú sústrasť. "Žiaľ, vaša matka zomrela na infarkt. Vo svojom veku a vzhľadom na dlhý čas, počas ktorého bola v bezvedomí, ju už nebolo možné oživiť. Veľmi nás mrzí vaša strata," oznámili predstavitelia nemocnice celej rodine. Po príprave všetkých nemocničných papierov a podpísaní úmrtného listu, v ktorom bolo uvedené, že Bella Montoya zomrela na infarkt, sa rodina na druhý deň pustila do prípravy pohrebu. Všetky deti Belly Montoyovej prispeli na úhradu nákladov na pohreb, ktorý mal byť veľmi skromný a mal sa konať v malom dedinskom kostole. Bella bola veľmi nábožná žena a pravidelne chodila do kostola. Viera pre ňu bola veľmi dôležitá a jej rodina to vedela. Jej posledná rozlúčka nemohla byť iná a rodina investovala všetky svoje úspory, aby sa mohla uskutočniť tak, ako si želala. Nasledujúce ráno sa konal samotný pohreb. Náboženského obradu v kostole sa zúčastnili len príbuzní a blízki priatelia rodiny. Keď odišli s rakvou na pleciach, aby ju pochovali na cintoríne, zistili, že všetci susedia chceli vzdať Belle úctu a povedať jej posledné s Bohom. Rodina poďakovala okoliu za podporu a v absolútnej tichosti pokračovala v ceste na cintorín. Všetko išlo podľa plánu, až kým sa nestalo nemožné. Zrazu bolo počuť údery, ktoré prichádzali zvnútra rakvy a prerušili toto ticho. Všetci na seba neveriacky pozreli. "Je to Bellin duch," povedal jeden zo susedov a ukázal na rakvu s vydeseným pohľadom. "Nehovor nezmysly, musela to byť naša predstavivosť. Všetci sme už unavení," odpovedal Gilbert veľmi otravene a snažil sa ignorovať susedov komentár. "Poď, kráčajme ďalej, na cintorín je ešte ďaleko." Všetci začali znova kráčať a snažili sa to ignorovať, ale zvuk sa znova ozval. Tento raz to bolo hlasnejšie klopanie. V tomto momente nebolo pochyb o tom, že zvuk vychádzal znútra rakvy. Všetci počuli klopanie nahlas a zreteľne. "Položte rakvu na zem, otvorme ju a zistíme, o čo ide."
Kričal Gilbert na svojich bratov, aby spustili truhlu na zem a skontrolovali, či ich matka skutočne žije, alebo je to len zlý vtip. Nebol to však vtip, ale skutočný zázrak. Starenka, ktorú len pred pár hodinami vyhlásili za mŕtvu, začala zo všetkých síl a nádeje, že ju niekto začuje, búchať na drevený povrch rakvy. Rodina rýchlo otvorila rakvu a bola prekvapená, že je staršia žena stále nažive. Situácia bola obzvlášť desivá, pretože nemocnica im dokonca vydala úmrtný list s uvedením príčiny a času smrti. Nikto nechápal, čo sa deje. Našťastie sa jednému z prítomných na pohrebe podarilo všetko nahrať na mobil. Od chvíle, keď otvorili rakvu až po objavenie, že je Bella živá. Video kolovalo po internete a celý svet bol svedkom Bellinho zázraku. Keď sa Bella zobudila, bola veľmi dezorientovaná a sotva otvorila oči. Ale zdalo sa, že necítila žiadnu bolesť a dokonca sa zdalo, že reaguje na hlasy svojich detí. Nakoniec ju po pol hodine po vytiahnutí z rakvy odviezla sanitka do nemocnice na okamžité ošetrenie a zistenie jej zdravotného stavu. Staršia žena bola ošetrená na jednotke intenzívnej starostlivosti a video o celom incidente sa stalo najsledovanejším v priebehu niekoľkých hodín. Vplyv videa bol taký veľký, že aj miestne médiá zachytili nezvyčajný incident a odvysielali správy po celej krajine. Moja mama je na kyslíku, jej srdce je stabilné a všetko nasvedčuje tomu, že sa uzdraví. Doktor jej stisol ruku a ona zareagovala. Podľa toho, čo mi bolo povedané, je to dobré znamenie, pretože to znamená, že postupne reaguje. Jeden syn prezradil jednému z miestnych novinárov, ktorý išiel do nemocnice, aby urobil rozhovor s rodinou. Na záver dodal, teraz som už len prosil, aby sa mamin zdravotný stav zlepšil. Keď sa správy o zázraku staršej ženy šírili po okolí, ľudia od nemocnice, ktorá ju liečila, požadovali vysvetlenie toho, čo sa stalo. Verejnosť aj rodina chceli rozumné vysvetlenie toho, čo sa stalo a ovplyvnilo, že ich matka bola nažive po tom, čo ju lekári deň predtým vyhlásili za mŕtvu. Dnes, mesiac po udalosti, nie je stále jasné, čo sa stalo. Nemocnica odmietla urobiť akékoľvek oficiálne vyhlásenie, ale niektoré správy lekárskych expertov naznačujú, že Bella pravdepodobne utrpela prípad katalepsie. V súčasnosti sa Bella Montoya vrátila žiť domov so svojou rodinou a je stabilná. Jej srdce je krehké, ale teraz je pod oveľa prísnejšou lekárskou kontrolou, ktorá jej zabraní utrpieť ďalší infarkt. Jej rodina je nesmierne šťastná, že ju má späť pri sebe a užíva si jej spoločnosť, najmä keď ju ešte pred nejakým časom chystali pochovať zaživa a mysleli si, že ich navždy opustila. Jej príbeh nám pripomína, že život je veľmi krátky a že by sme si mali prítomnosť našich milovaných užívať naplno, pretože každý deň môže byť posledný. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.